Takže opäť vás vítam. Je koniec 4. dňa. Charakterizoval by som ako asi doteraz najťažší. Ako som spomínal, malo by dneska horúco a aj sa to teda naplnilo. Proti včerajším 26 stupňom teplota stúpla až na o 10 stupňov, na 36, takže bolo to naozaj veľmi, veľmi náročné. Každý si to teda užil svojím vlastným spôsobom. Väčšina sa teda dosť trápila, hlavne teda k večeru už, pretože to teplo, aj keď celý deň idete, bere strašne veľké množstvo energie a ku koncu už potom tých síl neostáva toľko. No a New York je taký typický tým, že keď zajde slnko, neznamená, že sa nejako radikálne ochladí, pretože všade okolo je betón a asfalt a panely a neviem čo všetko. Auta okolo idú, takže stále ostávalo horúco, dokonca aj teraz ešte. Tuto v izbe mám teplotu nejakých 27 stupňov, pritom je 11 hodín preč. Aby som sa dostal k jednotlivým bežcom, tak aj dneska je Vasu, ktorý bol ako celý čas jej zatiaľ jeden z najlepších, tak aj dneska aj on musel už kráčať veľkú časť. Takisto Puškár, aj veľkú časť trate prekráčal, pretože tiež mal problémy s tou teplotou. Grahák, ja som mal taký pocit, že on naozaj stále ide rovnakým tempom, aj keď večer už išiel pomalšie, aj keď behal celý deň, aj bolo len vidno, že je pomalší. Čo sa týka mňa, tak ja som nakoniec to zabalil skôr, aj ako mám vo zvyku chodiť až do konca, ale proste zabalil som to o 11, spravil som nejakých 111 kôl. Do nejakej 7. večer som dokázal ešte celkom dobre bežať, ale potom už jednoducho telo bolo prehriaté a aj keď som sa snažil piť, koľko to išlo, proste dostavila sa dehydratácia, vypijete za deň, ja neviem, 30-40 litrov vody a všetko v podstate vypotíte, aj keď je 36 stupňov, proste je to naozaj veľmi, veľmi extrémne. A je to hlavne teraz ešte dosť začiatok závodu, takže ešte telo není také aklimatizované na tieto teploty, takže aj v môjom prípade to bolo to dosť náročné, ale som spokojný, pretože som chcel, v podstate dal som to, čo som chcel dať, ja mám tých 100 kilometrov a to mi úplne stačí. Teraz sa musím dať dokopy, hlavne potrebujem, aby telo vychladlo a zajtra nás čaká ďalší taký horúcejší deň, takže bude to ďalej pokračovať. Nebude to až také horúce, ale rozdiel tam bude možno jeden stupeň, takže stále to bude ešte zabava. Atmavir ten išiel tiež svojim vlastným tempom, išiel pomalšie samozrejme, pretože on, čo sa týka tepla, nemá ho moc rád, asi ako každý, väčšina teda. Išiel opatrne, ale išiel až doteraz vlastne a pokiaľ sa neberiem spravovať 110 alebo 111 kôl, čo je ako veľmi pekné na to, aké boli podmienky. Chopin tiež išiel od začiatku celkom dobre, až potom ku koncu už kráčal, pretože už jednoducho tiež to už nešlo ďalej. Ananda Lahari išiel veľmi dobre od začiatku, od rána až do večera, kde už potom bol naozaj tiež uvarený, že jednoducho už to ďalej nešlo, proste tá teplota tela jednoducho stúpne a všetko sa proste okamžite začne výkon začne klesať, takže aj on tiež kráčal, neviem, keď som odchádzal, ešte bol, myslím, že stál na trati, takže ale išiel opatrne, no, kráčal teda. Sarvagata, ten končil tiež okolo 11. Tiež chvíľku behal, potom tiež kráčal, tiež tá teplota mu moc nesedí. Sutišil, no ten tiež sa dneska vytrápil, veľkú časť dňa tiež prechodil, pretože on tiež nemá moc v oblibe horúčavy. Baladeu, ktorý sa celé 3 dni predchádzajúce tešil, že konečne mu nebude zima, že bude teplo, tak si to nakoniec užil takým spôsobom, že mal toho plné zuby na konci už, že bol tiež uvarený, ale tiež išiel, keď som odchádzal, tak myslím, že tam ešte stále bol, neviem koľko, ale mal tých kôl. Harpan, ten mi pripadal, že vojdak, čo som sa s ním bavil, tak nemá problémy nejako s teplotou, má skôr problémy s tým, aj včera mal, že nohy mu moc nebehali, ale išiel celý čas rovnakým tempom, pomalým síce, ale neustále sa tlačil dopredu. A naozaj vyzeral veľmi, veľmi silne, asi by som povedal, jeden z najlepších dneska na trati. Pradip, ten po včerajšku, čo mal problémy s kolenom,
sa mu to zatiaľ úplne nedal dokopy, ešte stále má s ním problémy, takže stále dneska kráčal väčšiu dňa a jeho mantra je vlastne zajtra. Takže dúfa, že zajtra už konečne bude mu zase behať. Tieto mile, ktoré ešte teraz dneska máme, alebo aj tie straty, ktoré sa za tieto posledné dni každý z nás nejakým spôsobom mohol nazberať, vôbec nehrajú nejakú rolu, pretože závod ešte len začína. Tam rozdiel niekoľkých desiatok mil, niekedy aj stoviek mil, vôbec nehrá žiadnu rolu. Všetko sa to môže meniť veľmi, veľmi, veľmi rýchlo. Dobre. Včera som zabudol modlitbu povedať, takže dneska ju zopakujem tú, ktorú som plánoval včera. Zajtra teda držte zase palce, budeme mať zase ďalší teplý deň, takže dúfam, že tam nejakým spôsobom to prežijeme a potom v piatok by sa už malo zase trošku ochladiť, mal by možno, že už aj pršať, takže uvidíme, akým spôsobom to bude na nás plývať. Takže tá báseň je z 3. júla 2007 a báseň je znie The happiness of the heart expedites the speed of the body. Takže preklad je radosť srdca zväčšuje rýchlosť tela. Takže ďakujem a uvidíme sa opäť zajtra.